Výroba textilu a jeho potlač už dnes môžu byť skutočne ekologické a maximálne šetrné k ľuďom aj životnému prostrediu. Dá sa však tričko potlačiť natoľko prírodne, aby bolo po jeho doslúžení možné znovu vrátiť jeho zostatkovú hodnotu zemi? To sa pokúsime zistiť v našom Merchiu experimente. Sledujte s nami, ako pomocou nových plne kompostovateľných farieb vrátime prírode to, čo nám pri vzniku trička dala. Ale poďme pekne po poriadku. Čo budeme na experiment potrebovať? Tričko z organickej nefarbenej bavlny našej obľúbenej značky Stanley Stella je GOTS certifikované a je vyrobené v súlade s najvyššími ekologickými a etickými štandardmi. Vďaka veľmi šetrnému procesu spracovania a prirodzene krémovému odtieňu môžeme na textúre pozorovať aj drobné stopy po rastline bavlníka. Jeho spracovanie je natoľko šetrné, že sa v prírode prirodzene rozloží. Jedinečné pigmentové farby na vodnej báze sú prvé kompostovateľné pigmenty v súlade so štandardom Cradle to Cradle Platinum. Nielenže sa prirodzene rozložia, ale dajú pôde aj mnoho živín pre jej ďalšie využitie. Prototyp jedinečných kompostovateľných obalov z nonoilenu bol pre nás vyrobený na Slovensku. Viac ako 10-ročný vývoj pod vedením profesora Alexiho priniesol špeciálny biodegradovateľný ekoplast, ktorý je ako prvý na svete vyrobený z organických zdrojov. Vrecká z nonoilenu sa veľmi dobre rozkladajú vo všetkých biologicky aktívnych systémoch, ako je pôda či riadené kompostoviská, bez toho, aby zanechali akúkoľvek environmentálnu stopu, a sú tak 100% kompostovateľné. Naše potlačené tričko spolu s obalom zakopeme do záhonu GrowCube. GrowCube sú moderné vyvýšené záhony určené na ekologické pestovanie zeleniny. Vďaka implementácii permakultúrnych princípov a polikultúrnej výsadbe produkujú množstvo organickej zeleniny. Sú tak ideálnym miestom pre overenie prínosu kompostovateľného potlačeného trička pre pôdu. V záhone sa tričko rozkladá a vyživuje pôdu. Suroviny použité pre jeho výrobu tak cirkulujú a netvoria odpad. Po niekoľkých zberoch úrody nastal čas zistiť, čo z trička a obalu ostalo. Potlačené tričko aj s obalom sú takmer rozložené. Ak by sme neboli nedočkaví a dali by sme tomu ešte pár dní, v pôde by sme po nich nenašli ani stopy. Ako potvrdil náš experiment, produkcia textilu s potlačou a jeho kusové balenie nemusí zaťažovať prírodu a naše zdravie. Práve naopak. Namiesto odpadu sa textil môže stať opäť prirodzeným zdrojom živín a vrátiť tak prírode, čo sme jej pri výrobe vzali. Vývoj technológií umožňuje dnes už naplno využívať hodnotu oblečenia a zároveň chrániť naše zdravie aj prírodu. Kompostovateľná potlač textilu od Merchiu je unikátnym príspevkom k vytvoreniu skutočného cirkulárneho trička. Prinášame oblečenie, ktoré je po donosení možné jednoducho kompostovať, vytvoriť z neho opäť prírodný zdroj a uzavrieť tak udržateľný cyklus s minimálnym vznikom odpadu v súlade s princípmi cirkulárnej ekonomiky. Naša budúcnosť závisí na schopnosti hľadať zodpovednejšie riešenia a uzatvárať udržateľné cykly produktov. Jedine tak máme šancu žiť kvalitný a zdravý život. Pridajte sa s nami k zmene voľbou kompostovateľnej tlače a buďte medzi prvými, kto ju vyskúša.